Volám sa Eva Pospišilová a som majiteľkou barterového systému Superbarter. Na trhu som 17 rokov, to znamená 17 rokov sa venujem barterovému obchodovaniu. A čo ma k barterovému obchodovaniu priviedlo? Asi to bolo to, že som chcela pomôcť podnikateľom, pretože viem, že často podnikatelia to nemajú vôbec ľahké. Hlavne to, že chýbajú peniažky. Firmy sa chcú rozvíjať, ale nevždy dosť peňazí majú na to, aby tento rozvoj mohli financovať. A zistila som, že je perfektná forma a to je barter. Barter funguje tak veľmi jednoducho, niečo za niečo. To bežne robia ľudia, susedia, kamaráti, rodina, aj podnikatelia. Ale existuje profesionálny, moderný barterový systém, ktorý má v podstate doplnkové peniaze k eurám, ktoré sú na Slovensku. A tieto doplnkové peniaze sa dajú veľmi ľahko zarobiť a dajú sa aj veľmi účelne používať. Takým príkladom môže byť napríklad firma, ktorá nemá vyťažené voľné kapacity. Cez barter do barterového systému ponúkne svoje výrobky, nábytok, klince, šroby, koberce, okná, dvere, čokoľvek. A zase naspäť povie, čo by sa im hodilo na výmenu. Takže napríklad to môže byť technológia, môže to byť zateplenie budovy, môže to byť nové parkovisko, ale môžu to byť aj bežné veci, ako sú čistiace prostriedky alebo monterky pre zamestnancov. Takže tá škála je nesmierne široká a nesmierne pestrá. A čo sa mne páči na tom barteri vlastne najviac, páči sa mi hlavne to, že človek získa väčšiu mieru slobody, pretože svet sa točí okolo peňazí, ale nie je to celkom tak. Podľa mňa svet sa točí okolo hodnôt, ohľadom priateľstva, pomoci, podpory. A hlavne je to v tom, že keď ja mám nejakú hodnotu, ktorú viem ponúknuť a viem si zobrať inú hodnotu, na to predsa nepotrebujem vôbec žiadne peniaze.